Kapitola 1. Globálny plán nepriateľa. 2. mája 2024. Podľa údajov Rasmussen Reports 41% amerických voličov verí, že v nasledujúcich 5 rokoch by v USA mohla vypuknúť druhá občianska vojna. Z toho 16% si myslí, že tento scenár je veľmi pravdepodobný. Ukazuje sa, že úroveň napätia v spoločnosti USA má dnes najvyššiu úroveň od prvej americkej občianskej vojny. Why are people still so obsessed with Is a civil war ahead? Are we really facing a second civil war? We are closer to civil war than any of us would like to believe. Američania, obraz blížiacej sa občianskej vojny nevznikol vo vašich hlavách len tak. Vložili vám ho do mysle cielene pomocou špecifických psychologických manipulácií, s ktorými sa stretávate každý deň uprostred obrovského toku informácií a správ. Vám sa zdá, že iba čítate rôzne, navzájom nesúvisiace články, ale nevidíte, že sú súčasťou jednej schémy, jedného plánu nepriateľa demokracie, ktorý systematicky vedie celý svet k novej, doteraz nevídanej forme globálnej totality. Prvou kľúčovou strategickou etapou je zničenie Ameriky zvnútra v dôsledku umelo vyprovokovanej občianskej vojny. Týmto spôsobom bude demokracii zasadený smrteľný úder, po ktorom už nebude pre skrytého nepriateľa ťažké doraziť zvyšky slobody vo zvyšku sveta. Veď už nebude silná krajina, ktorá by bola schopná vzdorovať v tomto boji na geopolitickej úrovni. A potom na troskách demokracie zavládne najprv chaos. Ale bude to riadený chaos, ktorý spôsobí, že ľudia budú túžiť po totalitných zákonoch, ktoré im sľúbia poriadok výmenou za slobodu. To je druhá etapa plánu. Nastolenie nového svetového neporiadku. Potom nepriateľ prejde k tretej a poslednej etape svojho plánu. Nastoleniu totalitarizmu a úplnému zachváteniu moci v celom svete. Rozbitá a rozdelená spoločnosť sa stane dokonalou živnou pôdou pre nový svetový poriadok. Poriadok, ktorý bude riadený totalitným nepriateľom. Poriadok, ktorý ohrozuje samotnú podstatu slobody, za ktorú sme tak dlho bojovali. Poriadok, v ktorom bude väčšina obyvateľstva úbohými otrokmi, žijúcimi v koncentračných táboroch, a len malá hrstka vládcov bude mať neobmedzenú moc nad zvyškom ľudstva. Teraz ste už blízko bodu, z ktorého niet návratu, ale stále je možné tomuto scenáru zabrániť. Len čoho však prekročíte, nepriateľ celého slobodného sveta bude mať dostatočnú silu a moc na to, aby dostal svet definitívne na kolená a potom už nebude možné nič urobiť. Preto zmeniť vývoj udalostí je možné len teraz. A aby ste sa mohli postaviť skrytému nepriateľovi a zvíťaziť, musíte ho poznať už na prvý pohľad. Je čas odhaliť jeho metódy. Práve teraz prebieha skrytá vojna o budúcnosť celého ľudstva, ktorej bojiskom je vaše vedomie. Hlavná stratégia nepriateľa demokracie v tejto vojne spočíva v tom, že svoje plány realizuje vašimi rukami, ovplyvňuje vaše myšlienky, rozhodnutia a činy pomocou presných manipulačných techník. V dôsledku toho sa bez toho, aby ste si to uvedomovali, stávate zradcami svojej krajiny, svojho národa, svojich detí a dokonca aj seba samých, a to len tým, že sa dostávate pod vplyv skrytého útoku nepriateľa. Aký hlavný nástroj používa na to, aby premenil slobodu milujúce obyvateľstvo na poslušných vykonávateľov svojej vôle? Týmto nástrojom je teror. Teror, ktorý je proti vám používaný každý deň, ale ktorý si nevšímate, až kým nie je príliš neskoro. Zbraňou nepriateľa je teror. Latinské slovo terror znamená strach alebo hrôza. Prvýkrát sa toto slovo začalo aktívne používať počas francúzskej revolúcie v rokoch 1793 až 1794. Toto obdobie sa nazývalo vláda teroru, pretože práve vtedy sa vo Francúzsku rozšírili verejné popravy. Na námestí pred očami veľkého počtu zhromaždených ľudí človeku zotínali hlavu.
Pod gilotínou padali väčšinou oportunisti, odpadlíci od vtedajšej smerodatnej generálnej línie. Čas a miesto popravy boli vopred verejne oznámené a ľudí špeciálne zhromažďovali, aby názorne predviedli utrpenie obete. Hlavným terčom a obeťou teroru však nebol človek, ktorý skončil pod gilotínou. Hlavným cieľom a obeťou teroru boli všetci ľudia zhromaždení na námestí a tí, ktorým o tom povedia. Pretože ako očití svedkovia udalosti pociťovali veľký strach a hrôzu. To spôsobilo, že ľudia boli ešte viac pod kontrolou tých, ktorí teror páchali. Okrem toho spolu so strachom ľudia pociťovali väčší útlak. Uvedomovali si, že pod gilotínou končia predovšetkým nevinní ľudia, ktorí jednoducho mali názory, ktoré predstavovali hrozbu pre moc teroru. V spoločnosti spolu s tým prekvitali udania a ohováranie. Dokonca aj šírenie banálnych fám o konaní alebo výrokoch nejakej osoby, ktoré sa dali interpretovať ako odporujúce záujmom vládnucej moci, viedlo k trestu smrti. To znamená, že hlúpa fáma alebo klebeta mohla spôsobiť, že úplne nevinná osoba bola verejne sťatá. Zároveň každý, kto sledoval popravu v dave, pochopil, že ďalšou osobou, ktorej hlava sa ocitne pod čepeľou, môže byť on. Koniec koncov, žiadne záruky ochrany predtým neexistujú. A tento pocit strachu, bezbrannosti a úzkosti viedol ľudí k úplnej strate dôvery vo vládu a vznikala v nich jednoducho nenávisť voči úradom. To následne viedlo k novej sérii protestov a masových nepokojov. Obyvateľstvo, ktoré sa stalo obeťou teroru, sa stalo materiálom na vytvorenie následného riadeného chaosu. Čo je terorizmus? Dnes, aby z vás nepriateľ urobil obete teroru, nepotrebuje vás zhromaždiť na námestí a verejne demonštrovať niečiu popravu. Prečo? Pretože vynašiel účinnejšiu formu terorizmu, ktorá má na vás rovnako silný a dlhodobý účinok. Ide o najsofistikovanejší druh terorizmu. Jeho nebezpečenstvo spočíva v tom, že si neuvedomujete, že ide o terorizmus a preto nemáte možnosť sa mu brániť. Nepriateľ ho môže spáchať práve vo vašom čase, v dobe technológií, keď majú ľudia rýchly prístup k informáciám a keď sa môže rýchlo šíriť. Hovorím o informačnom a psychologickom terorizme. Možno sú teraz niektorí z vás prekvapení. Veď keď počujete slovo terorizmus, vybavia sa vám rovnaké stereotypné predstavy. Výbuch bomby na Rušnom námestí, streľba, branie rukojemníkov na masovom podujatí alebo lietadlá narážajúce do mrakodrapov. Vo väčšine prípadov dokonca vidíte obraz teroristu určitej národnosti a vierovyznania. Ale málo kto vie, že nepriateľ zámerne zúžil vaše chápanie terorizmu práve na tieto obrazy, aby odvrátil váš pohľad od iných foriem terorizmu a jeho podstaty. Čo znamená, že potom nebudete schopní rozpoznať iné teroristické útoky, ktoré proti vám pácha každý deň. V čom spočíva skutočné nebezpečenstvo informačného terorizmu? Informačný terorizmus je priamy vplyv na psychiku a vedomie ľudí s cieľom sformovať potrebné názory a úsudky, ktoré usmerňujú správanie ľudí. Je to forma negatívneho pôsobenia na človeka, spoločnosť a štát prostredníctvom rôznych druhov informácií s cieľom oslabiť a podkopať ústavný poriadok. Aby ste sa v súčasnosti stali obeťou informačného terorizmu, stačí ráno prelistovať spravodajský kanál na vašich zariadeniach. Vraždy, streľba, prenasledovanie, ohováranie, utrpenie nevinných ľudí, príbeh za príbehom. Počúvate, čítate, sledujete, ako sú v rôznych častiach sveta nevinní ľudia, verejne známe osoby, skupiny ľudí, medzinárodné združenia, náboženské a politické organizácie a dokonca aj súčasná vláda alebo jej jednotliví predstavitelia vystavení nenávisti, neopodstatnenej diskreditácii, brutálnemu prenasledovaniu, verejným popravám, nečestne, nespravodlivo, neľudsky. A štátne inštitúcie to umožňujú a často sa k represiám sami pridávajú. Každý takýto príbeh je teroristickým činom namiereným proti vám a proti vašim štátom. Je dôležité si uvedomiť, že nie každá negatívna správa alebo nepríjemná informácia, s ktorou sa stretnete v médiách, je informačným teroristickým útokom. Informačné teroristické útoky nie sú len chaotickým šírením negatívnych informácií. Na rozdiel od obyčajných zlých správ sú informačné teroristické útoky páchané nepriateľom demokracie vždy starostlivo naplánované a systematické.
Infoteroristický útok je vždy cielená a organizovaná kampaň zameraná na dosiahnutie konkrétnych cieľov. Konečným cieľom informačného teroristického činu je vyvolať v spoločnosti bezmocnosť a strach a predovšetkým vytvoriť podmienky, za ktorých obyvateľstvo, teda vy, začne masovo pociťovať nedôveru voči vedeniu krajiny. O niečo neskôr sa dozviete, ako presne pomocou infoteroristických útokov nepriateľ demokracie podkopáva ústavný poriadok vo vašich krajinách. Informačný terorizmus cielene vplýva na vaše podvedomie a obchádza kritické myslenie. Ide o celú schému vplyvu na vašu myseľ a psychiku, ktorú tento nepriateľ aj sám vypracoval. Informačnými teroristickými útokmi už mnoho rokov láme vašu psychiku a psychiku miliárd ďalších ľudí a rozdeľuje vás. Informačné teroristické útoky, ktoré nepriateľ uskutočňuje prostredníctvom médií, majú dva druhy dôsledkov: vnútorné a vonkajšie. Najprv sa pozrime na vnútorné dôsledky. Ničenie vášho duševného a fyzického zdravia. Kardiovaskulárne ochorenia sú už 20 rokov hlavnou príčinou úmrtí na celom svete a sú na prvom mieste v zozname 10 hlavných príčin úmrtí. Nikdy si však nevyžiadali toľko životov ako dnes. WHO označila tieto ochorenia za hlavnú príčinu úmrtí na celom svete za posledných 20 rokov. Podľa Centra pre kontrolu a prevenciu chorôb, CDC, v roku 2020 zomrelo v Spojených štátoch na kardiovaskulárne ochorenia približne 697 000 ľudí, čo predstavuje 1 zo 4 úmrtí. Európa. Európska kardiologická spoločnosť, ESC, uvádza, že srdcovo-cievne ochorenia sú v Európe každoročne príčinou okolo 4 miliónov úmrtí, čo je takmer polovica všetkých úmrtí na tomto svetadiele. Rusko. V roku 2021 sa kardiovaskulárne ochorenia stali príčinou viac ako 45% všetkých úmrtí v krajine. Prečo sa teda napriek rozvoju medicíny a zavádzaniu nových technológií tento problém nielenže nerieši, ale naďalej narastá? Uvádzajú nám mnoho rizikových faktorov, ale hlavnou príčinou je častý alebo chronický stres. Stres je strach o vlastný život, o jeho bezpečnosť. V súčasnej spoločnosti si ľudia zvykli, že tento strach sa stal neoddeliteľnou súčasťou života. Aké sú však príčiny neustáleho stresu a ako sa ľudia udržiavajú v tomto stave už viac ako 30 rokov? Príčinou neustáleho stresu človeka sú početné informačné teroristické útoky, ktorým sú ľudia denne vystavení na celom svete prostredníctvom médií. Účinky informačných teroristických útokov na ľudské zdravie boli podrobne preskúmané a vedecky dokázané. Prejdime k faktom, ktoré zistili členovia katedry psychológie a sociálneho správania na Kalifornskej univerzite. Alison Holman a jej kolegovia z Kalifornskej univerzity zhromaždili pre svoju štúdiu údaje o psychickom stave približne 5000 Američanov. Zber údajov bol ukončený v predvečer teroristického útoku na bostonskom maratóne 15. apríla 2013, počas ktorého boli zranené stovky ľudí. Médiá o tejto udalosti informovali veľmi podrobne, stále dokola prechádzali zábery z momentu výbuchu, odohrávajúcej sa hrôzy a úmrtí ľudí. Uverejňovali sa aj desivé fotografie, chodníky postriekané krvou, ľudia, ktorí prišli o končatiny a mnoho ďalších desivých záberov. Niekoľko týždňov po teroristickom útoku sa vedci rozhodli zistiť, ako sa zmenil stav ľudí, s ktorými predtým robili rozhovory v súvislosti s bostonskou tragédiou. Nie je ťažké odhadnúť, že psychické zdravie tých, ktorí boli prítomní na mieste teroristického útoku, sa výrazne zhoršilo. No zistili skutočnosť, ktorej existenciu vedci nemohli odhadnúť. Psychika tých opýtaných ľudí, ktorí neboli prítomní na mieste tragédie osobne, ale neskôr sledovali správy na túto tému, utrpela oveľa viac. Vysoká miera stresu, ktorú títo ľudia prežívali, nesúvisela s tým, že poznali niekoho blízkeho, kto zahynul, bol zranený alebo bol prítomný na mieste bombových útokov. Stres súvisel len s neustále konzumovanými informáciami, ktoré zverejňovali médiá. Iná štúdia dokázala, že opakované mediálne spravodajstvo o teroristickom útoku na bostonskom maratóne spôsobilo u tých, ktorí informácie sledovali a čítali, väčší akútny stres ako priamy vplyv teroristického útoku na tých, ktorí boli priamo na mieste výbuchu. Okrem toho sa ukázalo, že medializácia takýchto udalostí môže rýchlo rozšíriť stav akútneho stresu na veľký počet ľudí. Viaceré štúdie potvrdzujú, že vystavenie traumatickému príbehu môže aktivovať okruhy strachu v mozgu a vyvolať retrospektívne spomienky, čo sú
sú dva kľúčové procesy spojené s rozvojom posttraumatickej stresovej poruchy. Rovnako opakované vystavenie traumatickým príbehom prostredníctvom médií môže predĺžiť akútny zážitok. Na rozdiel od kolektívnej traumy, ktorá môže časom vymiznúť, práca médií udržiava akútnu stresovú reakciu tým, že udržiava traumatické spomienky v mysli jednotlivca aktívne. To spôsobí cyklické opakovanie tých istých úzkostných alebo depresívnych myšlienok alebo spomienok vo vašej mysli. Tieto myšlienky môžu sami o sebe spôsobiť stres, aj keď sa objektívne nič znepokojujúce nedeje. Takáto myšlienková žuvačka zhoršuje psychický stav človeka a ovplyvňuje jeho fyzické zdravie. Široké mediálne pokrytie robí miestne katastrofy známejšími, čím sa ich vplyv šíri aj mimo oblasti incidentu a mení ich na spoločenské traumy s negatívnymi zdravotnými dôsledkami. Napríklad televízne spravodajstvo o teroristickom útoku v Oklahoma City, masakru Wakeov a udalostiach pri hroznom teroristickom útoku z 11. septembra viedlo k rozšíreniu posttraumatickej stresovej poruchy medzi ľuďmi. Prejdime k výsledkom ešte jednej štúdie. Štúdia o následkoch teroristického útoku z 11. septembra zistila skutočnosť, že akútne stresové reakcie na teroristické útoky z 11. septembra 2001 spôsobili 53% nárast výskytu kardiovaskulárnych ochorení počas nasledujúcich 3 rokov. Počas niekoľkých týždňov nasledujúcich po 11. septembri 2001 došlo k výraznému nárastu kardiovaskulárnych ochorení v New Yorku a okolitých oblastiach. A to isté bolo zaznamenané aj na Floride, čo viedlo k záveru, že u ľudí, ktorí zažívajú stres zo sledovania teroristického útoku v médiách, vznikajú zdravotné problémy. A ľudia, ktorí utrpeli, ako v prípade teroristického útoku v Bostone, neboli ani účastníkmi, ani priamymi svedkami teroristického útoku. Informácie o útoku z 11. septembra jednoducho získali prostredníctvom médií. Práve sme dostali správu, že do Svetového obchodného centra narazilo lietadlo. Do Svetového obchodného centra v New Yorku narazili 2 lietadlá. V Spojených štátoch došlo k sérii teroristických útokov. To všetko poukazuje na priamu súvislosť medzi informačnými útokmi v médiách a zhoršením zdravotného stavu ľudí. K dnešnému dňu sa už veľa výskumov venovalo skúmaniu vplyvu negatívnych informácií na psychické a fyzické zdravie ľudí. Štúdium dôsledkov mnohých krízových situácií viedlo k záveru, že čím viac manipulatívnych správ človek prijíma, tým je pravdepodobnejšie, že sa u neho vyvinú príznaky stresu, úzkosti a posttraumatickej stresovej poruchy. Stav neustáleho hlbokého stresu vedie k poklesu imunity a človek zostáva bez vnútornej obrany. Práve zhoršenie imunity je spúšťacím mechanizmom ďalšieho ničenia fyzického zdravia. Štúdie teda ukázali, že neustále mentálne spracovanie informácií, ktoré vyvolávajú strach a úzkosť v dôsledku informačných teroristických útokov, má výrazný vplyv na kardiovaskulárny, endokrinný a imunitný systém. To prispieva k vzniku súvisiacich ochorení, akútneho infarktu myokardu, náhlej zástavy srdca, ischemickej choroby srdca, srdcového zlyhania, porúch srdcového rytmu. Stav chronického stresu vyvoláva 4-násobné zvýšenie rizika mozgovej mŕtvice, vzniku cukrovky a onkologických ochorení. Mnohokrát zvyšuje riziko vzniku depresie a spáchania samovraždy. Práve všetky tieto ukazovatele začali za posledných 30 rokov dramaticky stúpať. Cieľom každého teroristického útoku je destabilizovať stav celej spoločnosti. Tento cieľ sa dosahuje prostredníctvom vyvolania silného stresu a strachu. Neustály stres vedie k narušeniu psychického a fyzického stavu obrovského počtu ľudí. To znamená, že pomocou informačných teroristických útokov dochádza k destabilizácii spoločenského života. Táto nevyhlásená informačno-psychologická vojna trvá už nie 1 rok. Zničila oveľa viac ľudí na celom svete ako 2 predchádzajúce svetové vojny, ak vezmeme do úvahy, že len na srdcovo-cievne ochorenia, ktoré sú hlavnou príčinou úmrtí na celom svete, zomiera ročne 17,9 milióna ľudí. A ak k tomu pripočítame 10 miliónov úmrtí ročne na rakovinu a 20 miliónov novodiagnostikovaných prípadov rakoviny ročne, rozsah tohto teroristického vplyvu je kolosálny. A najhoršie je, že väčšina ľudí nepozná skutočnú príčinu tejto masovej genocídy, tohto zločinu proti ľudskosti. To, čo ste práve počuli, sú všeobecne známe fakty. Analýza týchto faktov naznačuje, že práve informačno-teroristické aktivity nepriateľa demokracie viedli k takýmto strašným následkom. Jediná príčina, ktorá môže vysvetliť taký dramatický nárast psychických a fyzických ochorení, je činnosť všeľudského nepriateľa. Veď Amerika neraz zažívala politické a ekonomické napätie, dokonca aj občiansku vojnu, ale k takému nárastu rôznych chorôb nedošlo.
A takáto štatistika nie je len v Amerike, ale na celom svete. Ak preanalizujeme údaje o demokratických krajinách, uvidíme jasnú závislosť. Na územiach, kde sa tento nepriateľ aktívne prejavoval v médiách, bude rovnaká situácia so zdravím. Všimnite si, že k nárastu chorôb dochádza práve v posledných 30 rokoch. Nie je to náhoda. Práve pred 30 rokmi nepriateľ demokratického sveta nabral silu a začal konať. K tomu sa však podrobnejšie vrátim neskôr. Ako som už spomenul, informačné útoky, ktoré nepriateľ uskutočňuje prostredníctvom médií, majú dva druhy dôsledkov: vnútorné a vonkajšie. Teraz viete, že choroby sú vnútornými prejavmi dôsledkov informačných teroristických útokov. Teraz je čas hovoriť o vonkajších dôsledkoch. Ľudové nepokoje, štrajky, revolúcie. A teraz vám vysvetlím, ako nepriateľ demokracie práve pomocou infoteroristických útokov destabilizuje vašimi rukami spoločnosť a vaše krajiny. Každý informačný útok v sebe nesie lož, manipuláciu, podnecovanie k nenávisti alebo násiliu. Pomocou informačných teroristických útokov vám nepriateľ vkladá do podvedomia deštruktívne postoje, ktoré vás naplňajú strachom a ničia vaše vlastenectvo. Ako presne sa to deje? Najprv pozorujete infoteroristický útok v médiách. Môže mať akýkoľvek obsah. Napríklad to môže byť príbeh, ktorý falošne obviňuje ľudí bez ohľadu na to, kto sú: politici, podnikatelia, veriaci alebo stúpenci určitých strán. Na jednej strane dôverujete médiám, ktoré príbeh zverejnili, ale na druhej strane si uvedomujete, že obvinenia sú nepodložené a bola porušená prezumpcia neviny. To vo vás vyvoláva vnútorný konflikt, ktorý vás pripravuje o pokoj a pocit bezpečia. Začínate sa obávať, že môžete byť ďalšou osobou, ktorej práva budú porušené. Podvedome chápete, že ak zákony niekoho neochránili, potom na budúce neochránia ani vás. To, že úrady porušujú zákony alebo nereagujú na ich porušovanie, pre vás znamená len jedno. Úrady tieto porušovania podporujú, čo vyvoláva strach a nedôveru. Človek, ktorý toto všetko pozoruje, prechádza postupnými reakciami. Najprv je to stres a odmietanie a potom nenávisť voči úradom. Posledným štádiom je strata vlastenectva, pretože človek nechápe, prečo musí brániť štát, ktorý nebráni jeho. Rozhodne sa chrániť len sám seba. Osoba vyvodí nasledovný záver: pred mojimi očami bol na centrálnych kanáloch spáchaný zločin. Úrad nekoná a podporuje tento zločin, čo znamená, že úmyselne porušuje zákony a stojí za týmito porušeniami. Úrad ma chce pripraviť o moje zákonné práva a slobody, čo znamená, že úrady sú pre mňa hrozbou. Ľudia sa vždy snažia zbaviť zdroja svojho neustáleho stresu a strachu. V dôsledku toho, že vláda sa pre ľudí stáva nepriateľom, ľudia jej vyjadrujú svoju nedôveru a protestujú proti nej demonštráciami a štrajkami, čo vedie k revolúciám. Ani po zmene moci sa však situácia nevyrieši a ľudia sú stále veľmi vystresovaní. Pretože bez ohľadu na to, ku ktorej strane nová úradujúca vláda patrí, nepriateľ demokratického sveta naďalej zostáva v tieni a uskutočňuje informačné teroristické útoky. A celá schéma sa začína odznova. Informačný terorizmus bude vždy namierený proti akejkoľvek úradujúcej moci s cieľom maximálne destabilizovať spoločnosť rukami samotných ľudí a oslabiť ústavný poriadok vybranej demokratickej krajiny. Okrem toho nepriateľ demokracie paralelne pácha množstvo infoteroristických útokov, ktoré sú namierené na rozdelenie občanov ešte aj medzi sebou. Nepriateľ podnecuje v spoločnosti nepriateľstvo a nenávisť, pričom najprv rozdeľuje a potom poštváva proti sebe jednotlivé skupiny a vysiela to v mass-médiách. Manipuláciou s vedomím ľudí týmto spôsobom vás nepriateľ núti veriť, že vy, občania tejto krajiny,
ste si navzájom nepriateľmi. Prostredníctvom činov xenofóbie, extrémizmu a terorizmu, nepriateľ umelo vyvoláva nenávisť voči ním vybranej skupine ľudí, národnosti, rase alebo národu. A vo vašom podvedomí o nich vytvára neochvejný názor. Všetky akcie nepriateľa vedú globálne k tomu, že kvôli neustálým otrasom krajiny zvnútra sa spoločenský poriadok mení na chaos, v ktorom demokratické zákony prestávajú fungovať. Nakoniec to všetko najčastejšie vedie k občianskej vojne, ktorá definitívne zničí krajinu, ktorá bola v minulosti slobodná. Presne toto nepriateľ demokracie potrebuje, takto získava čoraz väčšiu moc a približuje globálnu totalitu. Najdôležitejšie je, že nepriateľ toto všetko robí vašimi rukami. Jednoducho vám zavádza potrebné postoje. Preto sú informačné a psychologické teroristické útoky desivejšie ako fyzické. Pôsobia na vaše podvedomie priamo. Obchádzajú kritickosť vedomia. A keď zničíte vlastnú krajinu, budete si istí, že konáte pre dobro, vedome, v súlade so svojím vnútorným presvedčením. Na vytváranie provokatívnych infoteroraktov a zaplňanie svetových médií nimi, nepriateľ demokracie využíva mnohé svoje odnože, chápadlá, ktoré prenikajú do rôznych sektorov života spoločnosti a maskujú sa ako obecne prijímaná informačná agenda. Dnes vám na príklade jednej z mnohých odnoží nepriateľa ukážem, ako funguje a vysvetlím, prečo je nevyhnutné, aby ju každý z vás poznal. Jednou z týchto odnoží je sieť medzinárodných zločineckých teroristických organizácií. Práve tieto organizácie, o ktorých vám poviem ďalej, boli predmetom vyšetrovania, ktoré odhalilo základné šablónovité schémy, metódy a nástroje, ktoré tento skrytý nepriateľ používa vo svojej vojne proti ľudstvu. Výsledky tohto vyšetrovania, ktoré trvalo celých 10 rokov, zverejnil doktor Egon Cholakian, americký lektor spravodajských služieb a expert na národnú bezpečnosť. V rámci tohto medzinárodného vyšetrovania prijalo valné zhromaždenie OSN 22. júna 2023 rezolúciu o 8. revízii globálnej stratégie OSN pre boj proti terorizmu. Práve v tejto rezolúcii valné zhromaždenie OSN uviedlo, ktoré činnosti sú svojou podstatou terorizmom a poskytlo najkomplexnejšiu definíciu terorizmu. Terorizmus je akákoľvek forma činnosti zameraná na dosiahnutie týchto cieľov. Popieranie ľudských práv, jeho základných slobôd a demokracie. Podnecovanie k páchaniu teroristických činov a činov násilia, ktoré rozsievajú nenávisť a ohrozujú ľudský život. Ohrozovanie zvrchovanosti, územnej celistvosti a bezpečnosti štátov. Bránenie v uplatňovaní politických, občianskych, ekonomických, sociálnych a kultúrnych práv, vrátane práva na život, slobodu a bezpečnosť. Destabilizácia vlády. Táto rezolúcia vyzýva na boj proti akýmkoľvek prejavom terorizmu. Vďaka takejto úplnej definícii terorizmu už nepriateľ nebude môcť skrývať svoje teroristické útoky, ktoré neustále uskutočňuje. Prečo som sa teda pozastavil práve na tejto vetve nepriateľa, sieti medzinárodných zločineckých teroristických organizácií? Pretože táto vetva je dobre preskúmaná a tieto organizácie vo svojej činnosti používajú tie isté kľúčové metódy a nástroje ako ostatné vetvy, ktoré nepriateľ vytvoril na nastolenie globálnej totality. Hneď ako pochopíte činnosť nepriateľa v jednej sfére, môžete ju vidieť aj vo všetkých ostatných sférach. A to znamená, že všetky jeho plány, ktoré môže realizovať len v tajnosti, prestanú fungovať, ako náhle sa stanú zjavnými. Táto sieť medzinárodných zločineckých teroristických organizácií nepriateľa používa metódy informačného terorizmu, kryje sa štátnymi štruktúrami a demokratickými zákonmi. Tieto organizácie sa neboja publicity, pretože sféru ich činnosti spoločnosť zvyčajne nehodnotí kriticky. Málo kto o existencii týchto organizácií vôbec vie. Pozoruje len tragické výsledky ich činnosti. Oni sami zostávajú mimo zorného poľa, no zároveň sú súčasťou jednotného plánu nepriateľa. Sú jedným z kľúčových článkov pri dosahovaní globálneho cieľa nepriateľa, zničenia demokracie v Amerike i v celom demokratickom svete.
Táto sieť medzinárodných zločineckých teroristických organizácií je dôležitým prvkom v schéme nepriateľa, pretože tieto organizácie pôsobia otvorene, sú ako lakmusový papierik demokracie. Tam, kde pôsobia, už demokracia nie je. A tam, kde sa práve objavili, už demokracia nebude. Hovorím o antikultových organizáciách, ktoré sú dobre organizovanou nadnárodnou teroristickou sieťou.